Klasický mramor. Klasický mramor Magnat Style je dekoratívny náter imitujúci štruktúru prírodnej nebrúsenej skaly. V závislosti od spôsobu aplikácie je možné získať iný výsledný efekt. Od nepravidelne vzorovaného povrchu s výraznou viditeľnou štruktúrou až po hladký pieskovcový povrch. Ponúkaný konečný výsledok je v širokom farebnom výbere a používa sa k dekorácii stien v interiéri, výborne doplňujúc jeho štýl, či už rustikálny alebo moderný. K vykonaniu náteru sú potrebné nasledovné výrobky. Základný náter. Akrylátová farba vhodná na prípravu podkladu. Klasický mramor. Drobnozrná akrylátová hmota pre vrchný dekoratívny náter. Rustikálny lak. Matný akrylátový lak pre povrchové farbenie a zabezpečenie náteru z klasického mramoru. Farbiaci pigment. Pigmentový koncentrát pre tónovanie výrobkov Magnat Style. Oceľová špachtľa. Príprava podkladu. Dôležitou fázou práce je správna príprava podkladu. Povrch plochy pod klasický mramor Magnat Style musí byť súdržný, suchý, zbavený prachu, zvyškou lepidiel, olejov, mastnoty a nečistôt. Valčekom sa nanáša iba jedna vrstva základnej farby Magnat Style. Je to farba s prídavkom drobného kremeného piesku. Náter z tejto farby zaisťuje dobrú prílnavosť nanášaných dekoratívnych náterov. Odporúčaná doba zasychania vrstvy náteru zo základnej farby je okolo 2 hodín. Nanášanie vrstiev klasického mramoru. Klasický mramor Magnat Style je výrobkom hotovým pre priame použitie. Nanáša sa oceľovou špachtľou, zároveň s nanášaním sa formuje žiadaný vzor, pamätajúc na hrúbku nanášenej vrstvy, ktorá nesmie prekračovať 5 mm. Pre dosiahnutie jednoliatého povrchu sa odporúča naniesť výrobok na jednu plochu bez prestávky jedným ťahom. Dôležité je aj pravidlo, že pri natieraní jednotlivých úsekov steny sa spájanie nanášenej hmoty vykonáva metódou mokré na mokré. Takto nanesenú vrstvu náteru necháme úplne zaschnúť. Doba schnutia závisí od hrúbky vrstvy, minimálne 12 hodín. Farebný náter povrchu. Pre vytvorenie dekoratívneho efektu so zvoleným farebným odtieňom treba na vzniknutú štruktúru steny aplikovať farebne tónovaný rustikálny lak Magnat Style. Farebný lak sa získava pridaním zodpovedajúceho množstva farbiaceho pigmentu Magnat Style k transparentnému laku. Najprv dôkladne vytlačte obsah tuby a dokonale premiešajte s lakom. V prípade potreby zafarbenia niekoľkých balení laku je nevyhnutné zmiešať ich obsah v jednej nádobe a natónovať celý obsah naraz, aby sa docielil jednoliatý farebný odtieň. Lak sa nanáša valčekom a pomocou húbky roztiera na ploche, odstraňujúc zároveň prebytky laku. Pri povrchovom farbení klasického mramoru sa postupuje systematicky po úsekoch, pričom plocha jedného úseku by nemala presahovať 1 m štvorcový, pretože iba takto je možné prejsť húbkou celú plochu čo najčastejšie a stiahnuť prebytok laku. Vďaka tomu bude dekorácia vykonaná správne a na stene nebudú žiadne viditeľné šmuhy. Dôležité je aj to, aby sa farebný náter jednej plochy urobil bez prestávky. Doba schnutia laku je asi 1 hodina. Po 3 dňoch je povrch odolný voči umývaniu a oteru na mokro.